Troška mu to tam skomplikovala 106, alebo teda Saxo. No vynikajúco, uvidíme, v akom poradí sa nám auta ukážu, pretože tu zadnú pasáž ja v tejto chvíli nevidím. Uvidíme, ako sa vyvinie toto naše telemele. Každopádne Roman opäť a zás vyštartoval excelentne. No, a mali by sme tu mať prvých jazdcov. Takže bojovníci, ktorí si nič nedarujú štartové číslo. A nechce nám to aj odvedlo. 639 Adrián Šmarada začína prvenstvo a Roman posledného miesta je hneď po prvom kole na druhej priečke. Pačo, aby si vedel, tých finálových to bude ťažké. Uvidíme, ako sa s týmto Roman vysporiada. Každopádne Roman s jedničkou z poslednej neúplne ideálnej pozície. Jaj, pozri, ako si ho vychutná! Ty si vážny prepínač. Roman vytašení pozrie úplne na druhej priečke na chvíľu. On má čas na všetko. Dobre, ale každopádne nemôže zabudnúť na to, že na proti Vítka 639 Adrián. Neskutočné jazdecké umenie, jednoducho má to v krvi. Takže skúsme ho privítať takou poriadnou mexickou vlnou, keď sa mu to podarí dobrzdiť, samozrejme. Takže Roman, zakývaj nám! Čavez! Si blázen. Ale my takým močné. Ale každopádne veľké súboje ešte aj o druhú, tretiu a štvrtú priečku. Momentálne sa to tam tiež obmenilo. A musím pochváliť aj mechanikov tejto Peugeotky, alebo Citroenu Saxo. Konečne to chytilo zase tvar. A Roman si to ešte stále užíva. Jednoducho, ako som pravil, čo vyšu papá to ide. Dobre, aj tie kamaráty nie sú na zahodenie. Tak, v tejto šikovnej skole je opäť menšie telemele. Opäť vyšíva pozorom. No a toto máme štartové číslo 28, Robo Kušník. Aj Hojnibiza. Takže ešte raz a naposledy v tretej rozjazde. Binderka, dal si to na pána. Klobúk dole. Druhá priečka, štartové číslo 639. Adrián Šmarada a štartové číslo 3 na priečke číslo 3 v tejto rozjazde. Bodíky sú pridelené